Posádky záchrannej zdravotnej služby v Košiciach sú najnovšie vyzbrojené prístrojom na detekciu oxidu uhoľnatého. Zvýšené koncentrácie tohto plynu vznikajú najmä pri každom požiari, potom v nejakých uzavretých priestoroch, kde je nedokonalé spaľovanie z nejakých kotlov plynových alebo kľudne aj na uhlie, na drevo. Senzor oxidu uhoľnatého upozorní zasahujúcu posádku pomocou akustického a vizuálneho signálu na zvýšené hodnoty tohto nebezpečného plynu, ktorý je bezfarebný, bez chuti a bez zápachu. Človek môže mať nejaké príznaky bolesti hlavy, závraty, ťažené dýchanie, pocit na odpadnutie, až potom nastáva bezvedomie a až potom smrť. Toto zariadenie monitoruje stav oxidu uhoľnatého vo vzduchu. Včasným upozornením dokáže zachrániť ľudské životy. Pacient ani nemusí vedieť, že takýto plyn niekde uniká a práve prítomnosť tohto nášho senzora výrazným spôsobom aj uľahčí diagnostiku pri takýchto nejakých nešpecifických stavoch, ako sú bolesti hlavy, závraty a podobne. Účinnosť prístroja bola potvrdená aj v praxi. V Českej republike v Jablonci nad Nisou boli v januári tohto roka privolaní záchranári ku kolapsovému stavu v motoreste. Senzor okamžite detekoval zvýšenú koncentráciu nebezpečného plynu a pomohol tak zachrániť 11 priotrávených ľudí. Bežne sú dostupné za pár eur rôzne takéto domáce senzory. My používame samozrejme profi tento detektor. S pomocou tohto zariadenia dokážu posádky veľmi rýchlo identifikovať intoxikáciu pacientov oxidom uhoľnatým. Roman Martinský, Telke.